Na výrub stromov vo svojom okolí sú devínsko-novovešťania citliví. Či už ide o dreviny na devínskej kobile alebo na sídliskách. Tentoraz prišlo i na topole pri rybníku, ktoré pomaly dožívajú a predstavujú hrozbu pre návštevníkov tejto lokality. To je jeden z prvých zásahov, ktorý čaká rybník Devínskej Novej Vsi, alebo teda okolie rybníka. Je to začiatok revitalizácie. Prístupuje sa k tomu kvôli nevhodnému stavu tých drevín, ktoré sa tam nachádzajú, a s prihľadnutím na bezpečnosť, pretože tie stromy momentálne ohrozujú zdravie a životy obyvateľov, ktorí sa pohybujú v tých priestoroch. A náhradnou výsadbou v okolí rybníka samozrejme príde aj k zveladeniu celého toho priestoru. Týka sa to topolov, ktoré sa nachádzajú na pozemkoch hlavného mesta, teda na magistrátnych pozemkoch takzvaných. Mesto pristúpi k výrubu a samozrejme k náhradnej výsadbe. Teraz vlastne ľudia bohužiaľ uvidia to, že tá fáza premeny zahŕňa aj ten výrub, ktorý tam v podstate teraz bude realizovaný preto, lebo tá topolová alej z tých šľachtených topolov je už práve v takej fáze rozpadu. A cieľom je, aby tam bola alej z druhov, ktoré vydržia teda podstatne dlhšie, ako týchto nejakých okolo 50 rokov a tie stromy sa už rozpadajú. Účelom je naozaj obnova tých stromov, že nie je to, že ideme to vyrúbať a niečo sa tam ide stavať, ale naozaj tá alej bude vysadená v najbližšom vhodnom termíne a ten teda není na jar, lebo keby sme to urobili hneď, čo by pekne síce vyzeralo, ľudia by asi boli radi, keby okamžite tam boli nasadené stromy, ale nám nejde teraz ako nejaký efekt, len že aby to dobre vyzeralo, ale aby tam tie stromy naozaj dlhodobo boli, aby vydržali. Aby nám počas toho leta nevyschli, lebo ten nástup leta je príliš intenzívny a doslova by sme to neupolievali a hrozilo by, že nám tie stromy uschnú. Čiže budú tam vysadené na jeseň. Dovtedy to bude vyzerať akoby prázdno, ako by sa nič nedialo, ale teda to by som práve rád bol, keby tí ľudia dopredu vedeli, že aký je ten zámer, že to není len výrub pre výrub, ale že teda ten účel v tomto prípade je naozaj obnova celej tejto polovej aleje. Magistrát plánuje o podobných prípadoch plánovaných výrubov občanov informovať dostatočne vopred. My vlastne v rámci mesta teraz štartujeme naozaj taký nový spôsob komunikácie, aby tí ľudia sa nedozvedávali na poslednú chvíľu, že čo sa deje. Takže v podstate predtým tam budú umiestnené informačné tabule, ktoré budú vysvetľovať, že sa vôbec niečo ide rúbať, prečo sa to ide rúbať a kde a ako sa to nahradí. Čiže takéto niečo tam mesto osadí. Nešťastná situácia je v tom, že ten termín, dokedy sa vlastne ten výrub môže robiť, je do konca tohto mesiaca, do konca marca. Takže v tomto prípade tam akoby nemôže tá informácia byť dostatočne dlho, tak ako to plánujeme robiť už úplne systémovo. Kde sa môžu občania dozvedieť o plánovaných výruboch drevín? Tieto informácie budú systematicky umiestňované na všetkých webových portáloch, to znamená určite na webovom portáli mesta, na sociálnych sieťach mesta, na Facebooku a Instagrame a takisto na webovej stránke mestskej časti. Ale tá podstatná zmena je, že tí ľudia uvidia dopredu naozaj priamo na tých stromoch alebo v blízkosti tú informáciu v podobe informačných tabúl. Čiže už to nebude len o tom, že či má niekto prístup na internet, aj keď teda má ho každý, ale nemusí to nikde hľadať, ale že to vlastne takto priamo v tom okolí uvidia a môžu sa aj potom prípadne pýtať, že teda aké sú tie dôvody a či to je naozaj nevyhnutné a podobne. Náhradnú výsadbu zelene pri rybníku teda zabezpečí magistrát v spolupráci s mestskou časťou. Devínsko-novovešťania sa však dočkajú nových stromčekov a kríkov aj na sídliskách. Momentálne pre informáciu pre občanov náhradná výsadba prebehne ešte aj na jar, ale len ihličnatých stromov, ktoré majú teda priestor na ujatie sa. A na jeseň pristúpime k výsadbe listnatých stromov. Tam ešte riešime zameranie sietí, pretože nemôžeme vysadzať nové dreviny ponad inžinierske siete. A tie potrebujeme zmapovať dôkladne a dôsledne tak, aby sme mohli vytipovať reálne miesta, kde tá náhradná výsadba prebehne. Budú vysadzané tak, ako majú a nie do betónových ložísk a nie medzi parkovacie miesta a ponad inžinierske siete, ako tomu bolo doteraz.
komplexnejšej starostlivosti o zeleň by pomohlo aj zjednotenie jej správy. V rámci jednej ulice máme akoby troch správcov častokrát, že mesto, dve zložky, oddelenie cestného, teda správy ciest, potom životné prostredie a potom ešte životné prostredie mestskej časti. Čiže naozaj je to príliš komplikované a jednou z takých zásadných zmien by mohlo byť aj vytvorenie nového mestského podniku, ktorý by sa systematicky staral o zeleň v rámci mesta, vedel by si dokonca pestovať sadbový materiál, nemuseli by sme si objednávať nejaké nekvalitné a predražené služby u nejakých externých firiem, ako sme to bohužiaľ videli doteraz. Čiže chceli by sme naozaj systémovo zmeniť tú starostlivosť o zeleň a aj trošku zjednodušiť jej správu. Občania Devínskej tieto spoločné kroky magistrátu a našej mestskej časti v starostlivosti o zeleň určite privítajú.